Vychutnajte si predstavenia z našich divadelných scén. Doktor Macbeth. Táto spoločnosť. Z divadla Pavla Orsága Hviezdoslava v Bratislave. Potrebuje morálnu očistu. Zločin a trest. Aký bol čudný, Pane Bože, bojím sa. Z Mestského divadla v Žiline. Ste ma uštvali, tak idem sa priznám. Kým Kohút nezaspieva. Budete mlčať. Z divadla Andreja Bagara v Nitre. Neodmietajte! Jana Zárku. Jana, stále len Jana. Z divadla Jonáša Záborského v Prešove. Nesmie mať vlasy dlhšie ako ktorýkoľvek chlapec. A Chrobák v hlave. Neviem, kto som. Zo Slovenského národného divadla v Bratislave. Ja chcem to vedieť. V televíznom cykle Divadlo vo vašej obývačke. V útorok až v sobotu večer po 22. na Trojke.